Desiatky miliónov eur plánuje v najbližších rokoch napumpovať Ministerstvo kultúry do opravy sakrálnych pamiatok a zničených hradov na Slovensku. Ich vlastníci a správcovia sa budú o peniaze uchádzať v súťažiach. Stav nášho kultúrneho dedičstva je podľa odborníkov v katastrofálnom stave. Takto zničené slovenské hrady by už mohli byť minulosťou. Najmenej 144 miliónov eur chce totiž štát použiť v najbližších 4 rokoch na obnovu a záchranu kultúrneho dedičstva. Je to najviac v histórii Slovenska. Nie je nič vzácnejšie, ako je kultúrne dedičstvo, z vecí, ktoré môžeme zanechať budúcim generáciám. Peniaze na pamiatky majú ísť zo štátneho rozpočtu a najmä zo štrukturálnych fondov. Desiatky miliónov sa napríklad ujdú Košiciam v rámci projektu Európskeho hlavného mesta kultúry v roku 2013. Okrem iného tam zrekonštruujú dom svätej Alžbety či secesnú budovu malej scény štátneho divadla Košice. Zvláštnou kapitolou sú na Slovensku napríklad sakrálne pamiatky. Cirkev totiž nemá právo čerpať na ich obnovu financie zo štrukturálnych fondov a tak ich ministerstvo podporí peniazmi z tzv. Norského finančného mechanizmu. Nová finančná injekcia by mohla pomôcť napríklad aj známemu hradu Devín, na ktorého opravu chýba Bratislave 270 000 eur. Podľa pamiatkárov mu totiž inak hrozí deštrukcia. Na Slovensku je celkovo 180 hradov, z ktorých mnohé sú poškodené. Tu by bolo asi možno dobre vytipovať, čo sa aj teda už pomaličky deje. Hrady, ktoré sú reálne opraviteľné a ktoré sa reálne zachrániť dajú. Že už to není len proste 5 kusov múru, ktoré sú niekde v lese. Tie bohužiaľ musíme nechať takto osudu. Novinkou je aj snaha Ministerstva kultúry zapojiť v spolupráci s úradmi práce do obnovy hradov aj nezamestnaných. Ako prvé by takto mali byť obnovené Šarišský a Uhrovský hrad. Radoj Gas, televízia Markíza.